Priatelia, ahoj, takže znova sme tu, sme na stavbe a dneska ideme pozrieť vzorky morenia parkiet, tak poďte. Dala som urobiť morenie, ako to bude vyzerať, nakoľko, ako som už viacejkrát avizovala, je tu drevená podlaha, je dubová, šikovní chalani to vybrúsili a v podstate urobilo sa to, že sa naniesli moridlá ako vzorku, ktoré sa mi teda viacej páči. Úmyselne som to moridlo trošku zvolila svetlejšie, takže ideme do tohto s tým, že uvidíme, ako to na celej ploche ukáže. Ak by náhodou to moridlo vyznelo moc bledo, dá sa ešte aj lak potom zapigmentovať jemne, aby sme dosiahli silnejší odtieň. V najbližších dňoch chlapci prídu brúsiť, potom príde morenie a následne ďalší prebrús a 3 vrstvy laku. Ideme do matného laku, aby to bolo kompletne celé elegantné, takže vtedy tu nemôže byť ani výšky. Sme si akurát potvrdzovali s pánmi, že prídu zajtra už brúsiť a moriť. A chcela by som to teda prejsť, že čo všetko sa urobilo. Pozajtra bude mesiac, čo sme na tejto stavbe, takže ideme teda pozrieť, čo sa všetko porobilo. Takže za uplynulé dni sa porobili komplet malovky. Takže vlastne všetko, čo má byť biele, je už pekne vybielené. Všade, kde má ísť tapeta, sú steny vyrovnané. Na tejto konkrétne stene sme dávali San Marco. Konkrétne tuto je nátier Cadoro a je v podstate veľmi príjemný zamatový. Chlapci už začali kompletizovať aj elektriku. Tuto to vidieť, že vlastne tak som to zvolila, že tam, kde sú tmavé steny, idú strieborné vypínače, tam, kde máme biele steny, idú bledé vypínače, nakoľko nechceme na ne pútať pozornosť. Takže veľmi sa tešíme z toho, že už je toto tu spravené a ideme sa teda pozrieť, čo sa spáchalo v kúpeľniach. Sme v toalete, takej malinkej, ale zmestíme sa. Vlastne tuto sme zvolili tak, že na jednej strane je obklad bledý tmavý, malovku budeme mať bielu, tu je zrkadlo a elektrika. A v podstate tuto na tejto stene budeme mať San Marco, je už urobená penetrácia, je urobená prvá vrstva, takže už sa to začína pomaličky rysovať. Ideme ďalej. No, v kúpeľni máme kompletne hotové obklady. Myslím si, že to vyzerá celkom fajn. Zatiaľ to není samozrejme úplne také parádne, keď to není dokončené. Náš šikovný Adrián už spáruje, takže sa to začína už všetko rysovať. Úpravy steny sú už upravené, nastierkované. Na túto stenu tiež ide Cadoro. Táto stena sa neupravuje, nakoľko tam ide to zrkadlo, čo sme avizovali na tú šikminu. Strop už je tiež urobený. Už je urobená aj predpríprava na ledkové bodové svietidlá. Ešte chcem povedať k tej šparovačke, že šparovací hmotu som vyberala tak, že vlastne k drevenému obkladu sa dávala vo farbe dreva šparovka a není to ešte tuto vidieť na tomto obklade, na tejto druhej strane, ale k bledému obkladu sa vyberala bledá jasmínová farba, aby to bolo vlastne tón v tóne. Takže kúpeľňu máme vybavenú, ideme sa ďalej pozrieť. Takže sme v priestoroch spálne. Spálňa je už tiež v takom štádiu, táto sa robila ako posledná, nakoľko tu si chlapci brúsili a rezali obklad, keďže vonku mrzlo. Takže táto sa robila ako posledná, takže tuto sa už tiež deje to, že sa maluje kompletne na bielo. Elektrika je vlastne tu už tiež spravená. Zajtra sa bude táto čelná stena farbiť farebne, pretože tu vstupujeme aj s pigmentom do tejto miestnosti. No a keď už dorazili aj elektrikári, takže dneska by mali kompletizovať aj rozvádzač a vlastne začať už finišovať s niektorými vecami. Tak sa teším na ďalší príspevok, lebo tam už to bude konečne farebné, štrukturované a všetko parádne. Majte pekný deň.